Dobrý deň, vážení diváci. Vítajte v relácii S vami a pre vás, ktorá aj dnes prináša niekoľko tém, teda rozličné obsahy, rozličné témy od zdravej výživy cez kultúru a školstvo až po náboženstvo. Jarné a pekné dni už máme. Mnohí využívajú na práce v poli a v záhradách. Aktuálne je však aj pestovanie zeleniny, ovocia a práve koncom týždňa v Selenči bol usporiadaný okrúhly stôl na tému alternatívne pestovanie plodín. Cieľom predstaviť novinky pestovania alternatívnych plodín okrúhly stôl zorganizovala novinovo-vydavateľská ustanovizeň Hlas ľudu v spolupráci so Strediskom pre organickú výrobu Selenča. Na takýto spôsob prídeme ku kvalitným originálnym príspevkom, kvalitným ľuďom, kvalitným vyhláškam, kvalitným radám. Ja myslím, že je akurát to najdôležitejšie, že kvalitné odborné rady dostaneme tu na aj určité si odporúčanie, ktorým smerom, aby sme išli, keď ide to naše poľnohospodárstvo, lebo vieme na veľkých plochách už sotva, že môžu naši poľnohospodári veľa toho zarobiť, ale na malých plochách venujúc sa týmto akurát alternatívnym plodinám, je možnosť pekne si prirobiť. Cieľom podujatia je, aby sa aj v centri za organskú proizvodňu, ktorú máme v Selenči, kde máme parcely, na ktorých sa výroba vyvíja baš organických úslovách. Znamená tu, aby sa zapestovali rastliny a aby sa videlo, ako sa tie rastliny pestujú, zachovávajú, merkujú a na kraje konzumujú. Podľa slov predstaviteľov Ústavu pre rastlinnú výrobu a zeleninárstvo Nový Sad za uplynulých niekoľko rokov bada čoraz väčší záujem o pestovanie alternatívnych plodín. Práve preto jednu časť svojej činnosti venujú aj týmto plodinám. Pod alternatívnymi plodinami, zatiaľ kým nemáme adekvátnejší výraz pre ne, považujeme tie plodiny, ktoré sa prvorade pestujú na menších plochách. Znamená, je to celá rada rastlinných druhov, ktoré my viac alebo menej poznáme, viac alebo menej majú rozvinutú technológiu pestovania a viac alebo menej existuje aj tržisko pre tieto plodiny. Okrem toho, oni sú zaujímavé aj z jednej druhej strany, a to je, že pri väčšine z nich je za pestovanie potrebné vynaložiť trochu viacej fyzickej manuálnej sily, čiže náročnejšie sú, ale z druhej strany je aj ekonomický výsledok lepší. Táto dnešná prednáška bola sústredená na prezentáciu odrôd zelenín Inštitútu pre roľníctvo a zeleninárstvo. Pre 2017 rok aj pre budúcnosť sme pripravili znamená odrody papriky, rajčiakov, fazule, hrachu, cesnaku, šalátu, reďkovky, kapusty, znamená vyše 15 druhov rôznych zelenín, ktoré môžu vysievať prakticky od februára počas celého roka do konca septembra, nech tak poviem, na otvorenom poli, ale máme aj odrody pre zatvorený priestor, pre foliovníky a skleníky. Každá poľnohospodárska výroba musí počať od konca, fakticky od toho, kde nakoniec predáte tie výrobky, aj od toho zisku. Každý si hľadá svoj výpočet, svoje peniaze a každý hľadí mať čím väčší zisk, tak aj na týchto tzv. Alternatívnych kultúrach vie byť zisk výrazne väčší, takže naši poľnohospodári v tom smere aj rozmýšľajú a hľadajú svoje spôsoby, ako by to uskutočnili. Ako uviedli účastníci okrúhleho stola, týmto spôsobom sa spracovala veľmi významná téma, ktorá aj čitateľom nášho jediného týždenníka ponúkne početné odpovede na otázky súvisiace s touto vetvou poľnohospodárskej produkcie. Novinová vydavateľská ustanovizeň Hlas ľudu tento okrúhly stôl zorganizovala ako prvý z cyklu okrúhlych stolov, ktorými sa priamo zapája do spoločenského diania, ktorom hlavnú rolu zohrávajú príslušníci slovenskej komunity a zviditeľňuje ustanovizeň ako aj jej vydania.
Predošli prispevok bol pekným úvodom do témy, ktorá nasleduje v pokračovaní relácie. Je to naša výživa, najmä zdravá výživa. Hostkou je Ksenia Baková, nutricionistka, staropazovčanka. Vítej. Ďakujem, Zdenka. Teda máme tieto za nami už zimné dni, jar už zavítala. Podľa tvojho hodnotenia, skôr než sa venujeme tomu, čo ty všetko robíš, ako ty hodnotíš, ako sa my konkrétne v Starej Pazove vyživujeme zdravo, alebo nie, jeme veľa, málo? Podľa mňa je to príliš zlá výživa. Je to priemerne... Mali sme aj zimu teraz, teda áno, práve tak. Zabíjačky a ostatné zabíjačky, výrobky. Zabíjačky, klobásy, šunky, je to priemerne taká masnejšia výživa. A dosť slabo jeme zelenin a ovocia. A tak už keď príde jar, potom uvidíme, že sme dostali trochu viac kilogramov, že sa necítime sa dobre, ťažšie sa pohybujeme. A vtedy začneme rozmýšľať trochu o tej zdravšej výžive. No, to je možno aj najlepší period, aby sme začali tú nejakú jarnú detoxikáciu. A na čím čo viac jesť ovocia, zelenin, potom produktov z celého zrnu, žita a trochu menej zmenšiť tie mastné jedlo. Áno, práve tak, produkty od... Teda klobásy, slaninu a ostatné. Ale teraz, keď sa vlastne rozprávame s tebou ako odborníčkou na výživu, vieme, že naši starí rodičia jedávali tú slaninu, jedávali šunku, klobásy a všetko to, čo chutí vlastne, áno, aj nám všetkým musíme uznať. Či teraz možno povedať, že je to zdravé, či nie? Alebo možno treba to konzumovať v nejakej miere? Nikto sa nechce zrieknúť klobásky, že? To je pravda. Za ranejky je to všetko aj dovolené, ale navyky sa musí vedieť tá nejaká miera. Ak to aj ranejkujeme, aj obedujeme, musí prísť do zvyšku kilogramu. Ale ak to umerenie mieľam za ranejky, pritom ak si ešte vypijeme jogurt, kefír, alebo si zoberieme aj chleba z celého zrna žitaricou, to nebude nejaká toľko chyba. V Pazove sa dosť aj jedáva chlieb, najmä staršie osoby. Mladšie sa mi zdá, že keď majú hranolky, tak sa chlebu vyhýbajú. Treba jesť chlieb, vyhýbať sa mu? Treba, alebo... ale zase, aby sme lepšie vybrali ten čierny chlieb, ktorý má v sebe i semiačka, ktorý má v sebe aj tie otruby. No, práve my mysleli sme, že ten bielý chleb lepší, zdravší a odhodili sme to, čo je najzdravšie. A to myslím, že je najväčšia chyba, lebo práve ten čierny chleb nás zasytí a nebudeme jesť možno viac aj tej klobásy, nego zjeme kúštik toho chlebu, vypijeme si jogurt, kúštik klobásy a bude nám to nadostať. A keď ide o nejaké rozvrhnutie, aby sme boli aj spokojní, lebo chceme si pochutnúť na tom dobrom, ale aby sme sa aj dobre cítili, ako možno teraz na jar začať? Ovocie, zelenina, už prichádza tá sezóna. Konzumovať to? Máš možno nejaké konkrétne rady? Ja by som poradila navyky už obed, aby sme si urobili svieži šalát. Môžeme vyberať, či to bude zelený šalát s mladou cibuľou, či to bude červená kapusta, neviem, s rukolou, naozaj výber je všelijaký. A môže to byť aj grilovaná zelenina, ale navyky treba prednosť dať sviežemu zeleninám. Teda ovocie, zelenina, všetko by to vlastne nemalo chýbať na našom stole. Práve tak. Čo viacej toho a zmenšiť to, čo sme jedli cez zimu. Chleba zmenšiť, únos cukru, tukov a zvýšiť únos bielkovín. Robíme možno niekedy chybu. Je prax aj niekde v reštauráciách, v hoteloch, že po obede, ak nenúkajú koláče, ponúknú ovocie. Zješ to ovocie razom alebo nechať neskoršie? Lepšie nechať neskoršie. Minimum 2 hodiny, aby prišlo medzi obedom a po ovoci. Tak, aby to bola nejaká raňajka možno to ovocie. Áno, práve tak. Havranka. 2-3 hodiny po obede, alebo hodinu pred obedom, alebo pred raňajkami. Nijako nenačím ani cukor, ani ovocie zjesť. Česne po. Máš tak. A keď ide o ovocie, niekde som čítala, že ani nie je dobre jesť ovocie, povedzme si, večer pred spaním. Áno, či nie? To je pravda, lebo naše telo tedy trocha ťažšie trávi ovocie, takže po mne je najlepší čas
alebo rano, kto má zvyk rano jesť ovocie, alebo je to period medzi 4. a 6. hodinou predvečer, tak je to po chrono výžive, ak ste počuli za ňu. Takže tedy sa ona najlepšie strávi a najlepšie vykoristíme tie vitamíny a minerály práve v tom periode. A čo ak chceme nejakú ľahkú večeru, čo si dáme? Tak ja by som vám poradila nejakú pečenú rybu a s nejakým šalátom, aj myslím, že by to bolo na dostač. Spomenula si aj chronovýživu. Príliš často sa zjavuje v médiách, zvlášť aj na sociálnych sieťach vidíme rozličné aj skupiny, aj recepty. Možno sa zaoberáš aj tým, alebo sa iba dotkneme z časti toho, čiže poznáš vlastne. Poznám aj tie všetkých recepty a ja sa trudím, aby moja výživa nejako bola uskladená s tou chronovýživou. Práve tie raňajky, aby to boli zase produkty. Celozrné produkty, raňajky nie sú vôbec obmedzené, tedy nám je metabolizm najrychlejší, aby tá večera bola trochu ľahšia a za obed už máme slobodu. Ty si nedávno skončila teda štúdia, si mladá nutricionistka, ktorá má aj svoj blog, teda zas hovorím, tie sociálne siete príliš populárne. Kedy si začala písať svoj blog? Počala som pred rokom aj pol, tak nejako. A to naozaj tak neplánované. Sedela som za počítačom, čítala som niečo o výžive, aj nedopadlo. A prečo by som si ani otvorila ten blog a tam postavila všetky moje recepty? Ja by naozaj aj pred tým, kým som neotvorila svoj blog, mal som ich dosť. Ja reku, pa, jednak ich mám všetky na jednom mieste a pritom chcem aj s druhými ľuďmi podeliť to. A najviac sa poteším, keď ma niekto pochváli a povie, že to prečítal a potom to skúsil aj doma urobiť. Takže to ma najviac motivuje, aby som aj ďalej kvačkala a bavila sa tým. Áno, sú možno nejaké tlačené materiály? Možno plánuješ nejakú kuchárku? Možno jedného dňa, keď zoskupím na dostač tých receptov, ale za teraz to je len taká online verzia. Keď hovoríš tvoje recepty, čo to znamená tvoje? Ty si to vymyslela, alebo si možno nejaké kombinácie robila, čo hovorí mama, stará mama, čo hovoria knihy vlastne, odborná literatúra? Ja sa naveky pokúsim, aby som od týchto klasických receptov spravila nejaké ako zdravšie jedlo, moju zdravšiu verziu. Takže je to ako každodenná normálna výživa, lenže ja sa možno jedno zdravší spôsob to pripraviť, aby sme mohli jesť kedykoľvek chceme, koľko chceme a pritom aby sme si neničili svoje zdravie a ani čárku. A či robíme, alebo kde sú možno najčastejšie chyby všetkých domácich, tých, ktorí vlastne varia? Skôr bolo, že netreba používať masť, možno radšej olej. Zjavujú sa teraz aj nejaké informácie, možno predsa masť, nie olej. Čo ty hovoríš? Po mne myslím, že najväčší problém margarín, lebo on je dostatý na neprírodný spôsob, uh-huh. Kým masť, dávam prednosť viacej masti ako margarínu, lebo to je zas prírodne a ináčim drožšie pražiť na masti, lebo nejaké škodlivé produkty sa v tom procese nedostávajú a kým pražíme na oleji, to teda máme negatívne následky. Áno, takže lepšie masť ako olej, myslím pri pražení a maslinový olej odporúčam normálno viacej ako masť, ale len používať v šalátoch bez praženia, bez termickej obrade. Olivový olej príliš je aj drahý. Koľko si môžeme dovoliť, alebo na tie šaláty by sme si mali predsa? Mali by sme si, nepotrošujem mi toľko. 3-4 lyžice na jeden šalát, takže bude nám trvať aj mesiac. Ešte o tých radách, teda takýto rozhovor vždy je vhodný pre všetkých, aj ktorí varia, aj ktorí by chceli regulovať svoju telesnú čarchu. Máš pred sebou nejaké recepty? Je to na nejaký chutný obed? Alebo na možno reguláciu našej čarchy po týchto zimných mesiacoch? Mám pred sebou recepty pre jeden chlebík, organský, so speltovej múky.
Napríklad nám vy rozprávaš, ako si pripravíme? Môžeš nám aj prečítať? No, môžeme vy rozprávať, viem. Pripravíme si tak, potrebujeme 500 gramov speltovej múky, 1,5 deci kyslej vode, 1,5 deci jogurtu, lepšie toho ako organského, nek nevravím, ker je kera marka, jedno domáce vajíčko, potom jedna lyžičička sodi bikarboni, dve lyžice olivového oleja, jedna lyžičička soli a trochu cukra, a tak môžeme dodať dětě semiačka. Či to bude čekvicové seme, ľanovo seme, susamovo, a to všetko zmiesíme a urobíme si chlebík, vypečieme a už je tu. A lepšie ako spredanie. Bez aditívov, bez konzervansov, domáci úplne zdravý chlebík. Ty to praktikuješ, alebo u vás doma? Áno. Ja pripravujem pár raz týždenne, tak? Oj, to môže, lebo je medem ja aj mama to. Takže nám to vytrvá aj týždeň. Máš tu ešte nejaké papiery? Rozmýšľam teraz, že naše gazdinky si zvykli v nedeľu napríklad ten klasický pazovský alebo sriemský obed. Či možno tu nejaké novinky vniesť v zmysle, aby to bolo aj naďalej chutné, ale zdravšie? A možno, aby sa na to zvykali si pomaly aj tí, ktorí nerada experimentujú, alebo tí, ktorí chcú iba tie klasické jedla? Viem sa načím vyhýbať praženia a dať prednosť pečeniu alebo vareniu na pare. To po mne myslím, že je najväčší problém, lebo my sme navykli dosť pražených krumpľov, praženého meso, a toho sa načím vyhýbať. A čo viac šalátu do toho dať, tak aj krumple trocha menej vo výžive zastupovať, lebo u nás nie je obed bez krumpľov v nedeľu a bez súpe. Tak neviem, či sa niekto pokúsi dnes, alebo možno už na následovný obed urobiť niečo bez tých zemiakov alebo hranolkov. Máš ešte niečo, čo by si chcela možno rozdeliť sa s nami, nejaký recept? Možno niečo sladké, alebo mám práve smieme tak. Jesť sladké, áno, koláče. Ale je to nejaká moja zdravšia verzia. Mám tu nejaké guľvočky, ktoré sa robia s urmami. Je to veľmi ľahké, pripraví sa za 5-10 minút. Za to potrebujete urmy, zatím brusnice. Neviem. Teda všetko zdravá výživa. Tak, brusnice, orehe alebo bademy, čia seme, kakao prach, limunov sok a trochu cimeta alebo džumbiru. Je to po ukuse, čo by sa povedalo. Všetko to sa v tom blenderi smuči, urmy sa odkošťa. A potom si urobíme tie guľvočky a môžeme si zobrať za ranejky a praviť jednoduché guľvočky sú, ako aj na mojom blogu píše, energetické kuglice proti anémii. Takže nie len, že sú chutné, ale aj sú aj liek proti anémii, lebo sú bohaté gvožďom. Železo teda. Práve tak. Teda tieto guľvočky obsahujú železo. Blog si vždy môžeme nájsť, prečítať. Takýto rozhovor s tebou by mohol aj dlho trvať, aby sme sa dozvedeli nejaké chutné recepty. Možno bude chvíľa, aby si znovu zavítala do nášho štúdia. A záverom možno ešte, aby si nám povedala, ako ten blog funguje, v zmysle, koľko ťa možno aj kontaktujú, volajú, pýtajú si, nie iba recepty, ale aj rady možno, keď niekto je aj chorý na nejakú, povedzme si, vážnejšiu chorobu. Či si mala také prípady? Mala som, samozrejme, naozaj ma dosť kontaktujú. Ja sa na veky rado odozvem a ja som šťastná, keď môžem niekomu pomôcť na ten spôsob a myslím si, že ani jeden liek nemôže toľko pomôcť, koľko môže pravidelná výživa. V Pazove ani nepoznáme toľko nutricionistov. Ty si si prečo zvolila práve toto? Lebo ťa to vždy zaujímalo? Vždy ma to aj zaujímalo, ale aj ja naveky myslím si, že sa všelijaké choroby môžu liečiť na ten ako alternatívnejší spôsob a naozaj sa všetko môže urobiť aj baš s pravidelnou výživou, bez nejakých liekov. Samozrejme, ak postoji nejaká ťažká terapia, tu by sa aj tie lieky používať, samozrejme. Ale myslím si, že ľudia aj Pazove, aj všade nevodia toľko starosti o výžive. Ľakšie je zobrať si ten liek, ako mesiac, dva byť na tej nejakej diete, lebo je to rýchlejšie.
ali dijeta je nječo čo vam pomože na dlhši čas, a ten lijek vam pomože ljem tih hvili, kad ho zaberjeću. Ti si už hovorila, že teraz nejaký záver, aby sme tohto rozhovoru uzniesli, že môžeme si dovoliť aj to sladké, aj tú klobásu, aj slanidlo, tomu tak podobné, ale všetko, aby to malo nejakú mieru. Či si smieme dovoliť aj nejaký napríklad hamburger, ale dbať aj na to, aby sme v každom prípade denne mali na stole všetko ovocie a zeleninu, ktoré sa nám teraz ponúka, zvlášť v týchto jarných a nasledujúcich letných mesiacoch. Smijeme, ali ako to bude raz na mjesec, ali baš keď nam prijeđe, pravi tak, ali nijako nije každi djen, lijepo nije dobro, ali ako zjeme raz na mjesec, to ani ne podzićime. Je rozdíl možno nejaký medzi zeleninou, teraz bude ten hlavkový zelený šalát pre mnohých obľúbený, alebo úhorky, paradajky, či možno aj tu hrozí nejaké nebezpečie, alebo musíme dbať na množstvo, ktoré vnášame? Nikto nebezpečuje, to naozaj nie? Široký výber a všetky zelenine sa môžu kombinovať. Jedino zemiaky, a to skrobove zelenine, na to musíme trochu dbať. Mrkva, zemiaky, hrách, trochu má viacej kalóriov a o to musíme dbať. O zelenom šalate, o uhorkách, naozaj má veľmi málo kalóriov. Nadostač vitamínov, minerálov, vláknov, takže toho, čo viaci. Vďaka veľmi pekne, Ksenia, za tieto rady. Možno by si nám ešte prezradila, ako ťa vlastne nájdeme, ten tvoj blog, ktorý píšeš. Nájdete ma tak, že na internete ukúcate ksenijnakuhinica.blogspot.com a tak vám to už vyskočí a meno blogu je Zdrava i srećna kuhinica. Teda hovorili sme o zdravej výžive, teraz sa trochu venujeme školstvu a kultúre. Súbor divadelnej odbočky základnej školy hrdinu Janka Čmelíka pobudol na zájazde na Slovensku na festivale v Dolnom Kubíne. Divákom i porote sa predstavili súbory v troch programových blokoch, z toho bol jeden nesúťažný, v rámci ktorého vystúpili žiaci Pazovskej základnej školy. Kubínske divadelné dni sú každoročným vyvrcholením Oravskej divadelnej sezóny. Festival pripravilo Oravské kultúrne stredisko v Dolnom Kubíne v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja v spolupráci s mestom Dolný Kubín, mestským kultúrnym strediskom v Dolnom Kubíne a obecným úradom Vrabči. Podujatie z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia. A my v pokračovaní relácie vypočujeme si, čo hovoria malí divadelníci, ako sa im tam darilo. Oravský festival divadla a umeleckého slova v Dolnom Kubíne má 35-ročnú tradíciu. V tomto roku ponúkol divákom 9 inscenácií v podaní regionálnych divadelných a recitačných súborov. V rámci nesúťažného bloku vystúpil súbor divadelnej odbočky základnej školy hrdinu Janka Čmelíka, ktorý prvú reprízu predstavenia Deti z Pavlovskej ulice predviedol tak práve na kubínskych dňoch divadelných. No, v Dolnom Kubíne nám bolo naozaj výborne. Boli sme ubytovaní v reštaurácii Kopačka a naozaj boli baš dobri voči nám. Ale najbitnejšie, najdôležitejšie bolo, aby sme mi to naše predstavenie odohrali najlepšie, čo môžeme, lebo sme nepredstavovali tým našu školu i celý štát. A i naozaj sme sa pousilovali, myslím, že sme všetci boli baš skoncentrovani do toho a myslím, že bolo baš dobre. Mali ste času možno na nejaké výlety, turistiku trochu? No, obišli sme Oravský hrad, ale nemali sme viac času na niečo iné, aj naozaj bolo prekrásne. Povedz mi, ty si bola už na Slovensku, alebo je toto tvoja prvá cesta? Bola som na Slovensku, no. Súkromne, alebo možno práve vďaka týmto predstaveniam? Nebola som vďaka predstaveniam, ale boli odmenení akože najlepší žiaci, aj potom som išla do Martinu. Teraz robíte skúšku. Prečo skúška dnes? Či sa ešte niekde chystáte vystupovať? Áno, ideme idúci štvrtok, 30. marca, do pivnici na festival Titu. Ako čo aj povedali, bolo nám veľmi, veľmi pekne, ale bolo krátko. Dva dni sme cestovali a ten jeden deň sme učinkovali na... Boli sme hostia na Slovensku, to oni mali svoj festival, kde sme my hosťovali a naozaj tam bolo veľmi pekne. Ako sa vám hralo a či ste možno mali nejaký kontakt s ich obecenstvom, s nejakými vašimi vrstovníkmi? No, hralo sa nám, bolo tak zaujímavo. Trochu nám bolo možno čudne, že sme nepoznali ešte, ako je tam.
A počuli sme, keď sme vychádzali von, niektorí z publiky nám povedali, že bolo výborné, že je to čistá jednotka, čiže petorka. Keď ide o tvoje nejaké osobné dojmy a cestu na Slovensku, už si bola? No, bola som raz, bola som tiež so školou a bolo nám pekne, aj počas cesty sme sa zabávali a spievali sme. Ja som už mala príležitosť cestovať na Slovensko, bola som aj v Lani s divadlom taktiež, boli sme v Bratislave a mala som príležitosť cestovať do nižších ročníkov, kde sme boli ako 10 najlepších žiakov vybraní a sme taktiež odišli na Nízky Tatry. A aj taktiež tohto roku sme mali príležitosť obísť aj ten Moravský hrad, kde sme boli aj v nižších ročníkach a dojmy zo Slovenska sa mi veľmi páčili, ako nás aj uhosťovali do toho hotelu, kde sme boli, aj veľmi aj kamarátenie bolo super. Ty si teda už niekoľkokrát bola na Slovensku práve vďaka školským aktivitám a vďaka úspechu, lebo však keď si bola v nižších ročníkoch, išli tam žiaci, ktorí boli výborní, teda kto si zaslúžil tú cestu kvôli svojmu učeniu. Tvoje nejaké rozmýšľanie, či treba byť aktívny v školských nejakých programoch a snažiť sa, či sa to oplatí? Áno, samozrejme sa oplatí, lebo potom môžeme zažiť nejaké nové zážitky, môžeme cestovať obísť druhé napríklad štáty alebo druhé krajiny. Aj samozrejme oplatí sa byť aktívny. Ty si sa tam mala možnosť niekým rozprávať s nejakými vrstovníkmi, či ste sa zoznámili? Nemali sme príležitosť sa tak ako zoznaviť s nejakými kamarátmi z iných štátov. Len sme hľadili nejaké predstavenia, čo oni tam hrali a boli super, veľmi sa nám ako páčili, ale boli sme tam veľmi krátko a nemali sme toľko času, aby sme sa zoznamili. O čom je to divadlo? Je to len o hraní alebo možno aj o iných veciach, ako sú kamarátstvo, cestovanie a nové poznatky o vôbec živote? Nie je len o hraní, určite je to aj o kamarátstve, aj o spoznaní a o mnoho iných veciach. Čo to konkrétne? Čo sa tebe páči v divadle? Zdá sa mi, že si absolútne v každom hrala doteraz. Áno, hrala som v každom, asi si myslím. Páči sa mi to, že ukazuje, ako niekedy a aj teraz deti jedni druhý neznášali a sa nekamarátili medzi sebou a ukazuje, že by sme sa mali kamarátiť každý s každým a nie odhadzovať niekoho a preto, ako on vyzerá alebo ako sa správa, tak myslím si, že je to dosť poučné. Tak kvôli tomu je toto predstavenie, tomu nás učí. Či ste sa mali možnosť niečo naučiť alebo niečo pekné, čo ste zažili konkrétne ty teraz v Dolnom Kubíne? Zažili sme mnoho mám pekné pamiatky z toho, najmä v autobuse sme spievali, sme rozprávali o všeličom, sme sa bláznili jednoducho a aj v Dolnom Kubíne nám bolo veľmi pekne, mali sme pekné zážitky, sme išli aj do Oravského hradu, no bolo veľmi krátko. Ako sa vám hralo? Hralo sa nám dobre, bína bola dosť veľká, aj bola pohodlná pre naše divadlo. No, bolo pekne, veľmi pekne sme sa kamarátili, hralo sa nám dobre, lebo bolo veľmi veľké javisko, no len troška mali sme malo času a boli sme len 2 dni na ceste a jeden deň sme strávili v Dolnom Kubíne. Povedz mi, či sa inak hralo možno tu, tam, bola tréma? No, bola tréma samozrejme, ale taká trošku menšia tréma. A no, hralo sa nám tu lepšie, pravda, že lebo tu sme doma a tu sa nám lepšie hrá. Ty si už bola na Slovensku, či kedy a teraz, či môžeš porovnať, čo si videla? Áno, bola som na Slovensku aj s divadlom Eny, ale aj takto súkromne išla som k rodine. No, bolo pekne aj v Bratislave prošlého roku, aj teraz bolo pekne. Za túto cestu a účasť pazovských divadelníkov na festivale sa pričinili Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku, lokálna samospráva a predseda obce Stará Pazova Ďorďa Radinovič, poslankyňa republikového parlamentu Libuška Lakatošová. Deti z Pavlovskej ulice mali tak v Dolnom Kubíne krátky, ale náplňou bohatý a pestrý zájazd.
V miestnostiach Staropazovského klubu VHV usporiadali v minulú sobotu výročné zhromaždenie Asociácie slovenských spolkov žien. Poprvýkrát hostiteľkami výročného zhromaždenia boli členky Združenia Pazovských žien úspešnej programovej formy pri spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Na základe minuloročných správ vidno, že sú ženy vo všetkých združeniach aktívne. Asociácia slovenských spolkov žien pravidelne počas kalendárneho roka realizuje niekoľko aktivít. Čulá bola aj ich aktivita v lani a mnohé plány majú aj na tento rok, ako bolo počuť na výročnom zhromaždení, ktorého sa zúčastnili členky Asociácie slovenských spolkov žien zo 17 prostredí. O každom spolku treba povedať niečo iné. Znamená, v každom prostredí je záujem usmernený na niečo iné. To, čo je spoločné, to je zachovanie tradície, zachovanie krojov, zachovanie obyčají. To je príznačné pre všetky spolky. A zvlášť spolky, ktoré sú vo väčších prostrediach, kde sa dejú aj iné celomenšinové manifestácie. Tam sú tie spolky trochu aktívnejšie. Nemôžeme to očakávať aj od spolkov, kde žije málo Slovákov, ktoré sme radi, že zorganizujú nejaké to podujatie a samozrejme, že sa zúčastňujú tých druhých podujatí, kde sa stretajú s inými spolkami, možno dostanú nové ideje a tak sa zapájajú do programov iných spolkov a samým tým obohacujú aj svoje aktivity. Schválili správu o činnosti a finančnú správu za rok 2016, ako aj plán aktivít s finančným plánom na bežný rok. Sú tu projekty, je to výroba PART, čiže ozdôb mladuchy, ktorá je špecifická pre každé prostredie, takže sme napísali taký projekt, aby sa robili aj báčke, aj banáte, aj srieme, typické tie párty, čiže vence pre mladú. A aby sme si tak obohatili naše zbierky etnoizieb, etnodomov a tak ďalej, teda aby sme mali príležitostné odevy pre rôzne podujatia. Ďalej je zaplánovaný projekt výroby krojovaných bábik. To by vlastne boli suveníry. Na tento spôsob by sme aj prezentovali ľudový kroj dolnozemských Slovákov, teda tiež z báčky z Banátu a Sriemu, ale by sme podporili tak aj ženy, ktoré chcú vedia šiť, vyšívať, aby si niečo prirobili a samozrejme by sme takto zásobili aj naše inštitúcie kvalitnými darčekami, ktoré zatiaľ také špecifické, myslím, že nemajú. Aspoň sme tak konštatovali, že ich nemajú a že by takéto bábiky krojované prispeli k tomu, aby sme mali aj kvalitné suveníry. Okrem prvoradej úlohy zachovávať slovenskú tradíciu ručnej práce a staré remeslá, vždy sú ochotné pomôcť ostatným odbočkám v spolkoch, pri ktorých pôsobia. To, že sú aktívy, čiže spolky alebo združenia žien, spravidla vždy aktívne, možno aj najaktívnejšie časti niektorých spolkov, vidno to aj dnes. Lebo asociácia napríklad počíta ponad 20 združení alebo spolkov, alebo aktívov, už závisí od toho, ako sa volajú tie združenia žien. Boli prítomní predstavitelia, vlastne predstaviteľky skoro zo všetkých spolkov, totiž zo všetkých slovenských osad, kde tie spolky existujú tu vo Vojvodine. Na základe toho, čo sme mohli dnes vypočuť na základe práci a schválenej znamená správe z 2016. roku, vidno, že všetky združenia žien sú veľmi aktívne, že majú širokú paletu svojich prác a mnoho ideov za mnohé podujatia, ktoré ich očakávajú teraz v 2017. roku. Tiež chcem povedať, že Združenie pazovských žien, ktoré funguje v rámci nášho spolku, je jedna z aktívnych foriem, ktorá prispieje svojou prácou, aj keď je folklór v otázky, aj keď je divadlo, aj spevácka skupina, aj keď je gastronómia, keď chystajú jedlá, ktoré my potom vychutnávame. Znamená, ženy prispejú ku každej forme a sú veľmi schopné, chtivé, majú veľa idejov, ktoré zrealizujú vždy úspešne. V aule Slovenského národného domu pri tejto príležitosti pazovské ženy nainštalovali aj mini výstavu slovenského ľudového odevu. Chceme tým pádom aj, že by sa nám zachovala tá naša identita, znamená sám kroj, aby sme si zachovali a aj piesne, aj hovor a že by sme prilákali viacej aj mladších, aj detí, aj dospelých. Samým tým. A kedykoľvek je potrebné, ženy sú vždy ochotné. Ak je potrebno niečo upiecť, ak je
način kistać večere, keď máme taký nejaký zájazd hostujúci tu alebo niečo, tak tu sú všetky ženy chcú. Teraz sa snažíme, aby sme sa trošku prinavrátili aj na pletenie tie staršie, aby nám ukázali aj na pančušky, aj na kapce, ako sa pletú, lebo chceme robiť tie bábiky, obliecť do našich krojov. Máme rôzne kroje však, pazové, od toho všedného do sviatočného a tak. Tak a prece pri tom kroji sú potrebné aj pančušky, aj kapce, aj prusľak, lebo to sa pazové ešte stále nosí. Aspoň folklór, ak nie ďalej. Takže chceme, aby sa to sme si zachovali a že by sme sa aspoň my naučili ešte aj tieto mladšie, ktoré chcú prichyčiť, aby vedeli potom, ako sa to má robiť. Od 70. rokov minulého storočia začali ľudové zvyky a obyčaje zanikať. Pred úplným zabudnutím ich chránia spolky či aktívy žien, ktoré jestvujú v každej slovenskej dedine aj v Banáte. My sme tie, ktoré tú tradíciu obnovujeme a chceme zachovať aj ten náš kroj, aj tie naše padinské obyčaje, aj naše starodávne padinské jedla, znamená našu slovenskú tradíciu, tak myslím, že aj kovačičanke na tom robia. A samozrejme, že aj vojlovičanke, oni taktiež majú tie ich dožinky. Kovačici je ten jarmok. A padine, my padine sa najviacej zaoberáme našim padinským ľudovým krojom. A nejaký zaujímavý zvyk je? Spätý s nejakým sviatkom, alebo tak? Viete čo, ako aj v všetkých slovenských prostrediach, aj v súvise s týmito cirkevnými sviatkami, ako čo je teraz Veľká noc, potom sú tu oblievačky ešte, tak deti, no ale sú to najviacej to na tie oblievačky, aj tie zvyky chodia rodičia s menšími deťmi a títo starší to už tak trošku pozabudli, alebo na Vianoce isto, chodí sa ešte stále polazovať, ale sú to len tak malie deti a starší už to trošku, ale hovorím, za to sme my tu spolky, aby sme buď to písaním projektov, kde píšeme projekty na tému oživovanie spomienok, hovorím teraz o našom padinskom spolku, oživovanie spomienok z minulosti starých padinčanov a tu cez také projekty oživujeme tie spomienky, ako to bolo voľakedy na priatkách, ako to voľakedy boli, aké to boli starodávne práce, ako to bolo na páračkách, ako to bolo počas Veľkej noci, ako to bolo za kračom. Takže snažíme sa, aby sme to obnovili. Hlavne v súvislosti s kresťanskými sviatkami Veľkou nocou a Vianocami zachovalo sa najviac zvykov aj v Báčke, kde si Slováci dosť toho prebrali aj z nemeckej tradície, zvlášť v Bážskej Palanke. Svadobné zvyky, napríklad u nás je svadba v sobotu, znamená po obede je sobáš, civilný, cirkevný, je tá svadobná večera, keď sa skončí, sa rozchádza domov, je to po polnoci, voľa kedy sa išlo aj z radostníkov, ponieważ sú teraz už svadby v restoránach, tak to z radostníkom vyostalo. Znamená, sú len také občianske svadby, alebo tak, ako to v meste býva. A ako hovoríte s radostníkom, to je možno niečo, ako u nás pazove s medovým pálením? Áno, to od mladej rodina. U mladej rodine sa urobí torta, veľká, aj sa robí medové páleno. Tak to bolo. A pred polnocou, čak o polnoci, mladá ide s lampášom pred nich. Koľko mladá krokov urobí napredok, toľko svadobníci mladej robia dozadu. A tak, kde sa stretnú, potom jej odovzdajú tú tortu, aj medové páleno. U nás, keď sa mladá prezleče, rozkrája radostník a ponúka hosti z pálenom aj s tou tortou, radosníkom, a to sa jej ako do váčku, do keteni, do váčku sa jej dávajú peniaze. To sú jej peniaze. A kedy naposledy bola taká svadba s tým obyčajom? Myslím, že už dosť dávno nebola. Lebo vravím, zväčša sa teraz svadby robia v restoránach a to už pomaly aj zmizne ten zvyk.
Pazovské ženy chystajú v ústretí Veľkej noci veľkonočný bazár v miestnostiach spolku na Kvetnú nedeľu a schôdzu Asociácie slovenských spolkov žien spríjemnili kratším umeleckým programom skvelé recitátorky Valentína Hudecová, Jana Rumanová a Ema Kočišová, ktoré spolok Janka Čmelíka budú prezentovať na pokrajinskej recitačnej súťaži a známy operný spevák Boris Babík zo Starej Pazovy. Leti si vysoko, ponad milej oblok, zletel do obločka. Valné zhromaždenie Organizácie spojených národov v roku 1992 vyhlásilo 22. marec za Svetový deň vôd. Svetový deň vôd sa oslavuje počnúc rokom 1993 a je kľúčovým pre zameriavanie pozornosti okrem iného na určenie problémov týkajúcich sa zásobovania pitnou vodou a zvýšenie povedomia verejnosti o dôležitosti zachovania a ochrany zdrojov vody. Uvedomujúci, že o tom potrebné je učiť deti. Od malička organizované sú aj rozličné akcie a návštevy školám. V pokračovaní na túto tému, ale čo sa robilo v Hložanoch. Témou Svetového dňa vôd tohto roku je odpadová voda. Viac ako 80% odpadových vôd vytvorených spoločnosťou na celom svete prúdi späť do ekosystému bez akejkoľvek úpravy. Ku akciám na túto tému sa pripojila aj Hložianska. Organizuje ju Združenie EKOS, ktoré spolupracuje s verejným vodohospodárskym podnikom Vody Vojvodiny. Zamestnankyne podniku hovorili aj o chránených územiach, ktorých je v tomto regióne 6%. Od roku 2005 spravujeme chráneným územím parku Jegrička, parkom prírody Beľanská bara a pamätníkom prírody Chrast Lužňák v blízkosti Kumana. Podstatné je, aby deti pochopili dôležitosť ochrany životného prostredia, dokonca aj prírody a samozrejme aj najcennejšieho bohatstva, vody. Ohľadom na to, že sme si pred dvoma dňami pripomenuli Svetový deň vôd, pre túto príležitosť sme deťom priblížili, prečo je dôležité, aby sme sa starali o vody, zvlášť keď ide o pitnú vodu. Hovorili sme aj o mnohých oblastiach, ktoré trpia nedostatkom vody a poukázali sme aj na starostlivosť o celý rad prírodných zdrojov, predovšetkým rastlinného a živočíšneho sveta. Považujeme, že žiaci dnes zistili niečo nové, trochu sme sa hrali a trochu sme sa aj učili. Sú to užitočné vedomosti, ktoré ich možno aj podnietia, aby navštívili chránené územia v budúcnosti a samozrejme, aby väčšiu pozornosť venovali ochrane prírody. Po prezentácii krátkeho filmu o rieky Jegričky žiaci súťažili v kreslení na tému vody a ochrany životného prostredia. Tí najúspešnejší boli aj odmenení. Nebola to jediná súťaž, ktorú organizuje Združenie EKOS. 1. marca zverejnili súbeh na fotografie, ktorý potrvá do septembra. Súbeh je venovaný žiakom a mládeži. A cieľ toho súbehu, aj tejto našej aktivity, je to, aby sme na voľaký spôsob animovali žiakov a mladých, že by si začali všímať prírodu a svoje okruženie okolo seba. Akciou nechceli iba poukázať na znečistenie vody a planéty ako takej. Prizvukovali, že pitná voda je vyčerpateľný zdroj a že sa s ňou treba zaobchádzať zodpovedne. Prečo je ochrana vody taká dôležitá? Odpoveď je jednoduchá. Pretože v prírode všetko so všetkým súvisí. Pretože ju pijeme, čistíme sa, udržiavame hygienu. Ako ty dbáš o prírodu? Napríklad nehádžem odpadky. Aj rôzne veci, ktoré netreba hádzať. Chodím so starkou tak na Dunaj a chytáme dole na ryby. Keď chytíme ich, vrátime tam a potom tak ponovo a tak sa zabávame. A ako sa ti pozdala tá rieka? Je špinavá? Pa je špinavá, no. A na čo by sme mali dbať, aby nebolo?
Pa bi voljaki ljudi, a ne hadzali, naprikad, fljaše prazne tam, ali abi, mali, abi si vezli vrecko, hodili do vrecka, potom to pozbjerali. A abi ne hadzali na bezveze papeke, abi pluvali vo vode, a tak. Vodi način si važić, lebo čim djaleti je menje i vod na teku našoj planeti, a zlaš menje i vod pitnih vod. A je ljudja prpja s medom v osjeće veľmi veľa. No takže vyzývam ľudí, aby o tom rozmýšľali, aby nehádzali a nevylievali kadečo ani do zemi. Ani do zemi, pretože cez kapilárny systém a podzemné vody tie všetké otravné látky, ktoré sa vylievajú do zemi, tak idú do vode a na ten spôsob sa vody znečistujú. Dôležité je naučiť sa vážiť si toto bohatstvo, aby sme s ním mohli rozumne narábať a zachovali ho aj pre ďalšie generácie. Preto je potrebné, aby si už deti vodu vážili, pestovali návyky, ako s ňou šetriť a čo najmenej ju znečisťovali. Každý deň nám Boh dáva spolu so slnkom okamih, v ktorom môžeme zmeniť všetko, čo nás robí nešťastnými. Každý deň sa tvárime, že ten okamih nevieme rozpoznať, že dnešok je podobný včerajšku a taký istý bude aj zajtrajšok. Tí, čo venujú pozornosť všedným dňom, objavia v nich magické okamihy. Môžu sa skrývať, keď ráno strkáme kľúč do zámky, vo chvíli ticha po večeri, v tisíc a jednej maličkosti, čo sa nám zdajú všedné a stále rovnaké. Takéto okamihy existujú. Sú to okamihy, keď nami prechádza všetka sila hviezd a umožňuje nám konať zázraky. Tak píše Paulo Coelho a je to úvod do našej nasledovnej časti relácie, teda nasleduje Hrad prepevný. Vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Už dávnejšie sme nehovorili o článkoch z augsburského vierovyznania. Začali sme ten cyklus niekedy v minulosti a myslím si, že by bolo dobré, aby sme sa budovali v našej evanjelickej identite, aby sme poznali vlastne, čo my veríme. Mnohí ľudia povedia, že sú biblickí kresťania, že veria v to, čo je v Biblii. Lenže viete, problém je v tom, že mnohí ľudia si na rôzne spôsoby vysvetľujú Bibliu. Ak chceme byť úprimní, vyberajúc kontextov niektoré citáty, Bibliou môžete dokázať čokoľvek. Preto naša cirkev už na začiatku reformácie, teda tam v 16. storočí, schválila tzv. Vyznavačské spisy. A to sú spisy, ktoré určujú to základné, v čo veríme. A na základe čoho vysvetľujeme Božie slovo. Jeden článok z tohto vyznavačského spisu, podľa ktorého sa dokonca aj oficiálne menujeme, Slovenská evanjelická augsburského vierovyznania, cirkev, teda článok augsburského vierovyznania, si teraz vysvetlíme. Myslím, že je veľmi aktuálny, pretože žijeme v prostredí, kde sú aj iné pohľady na túto vec. A my, evanjelickí kresťania, veríme v pluralitnú spoločnosť, teda neexistuje v tomto svete jednoliatosť. Veríme, že ľudia môžu a majú mať právo sváliť a tzv. Neveriť. Tak prezentujeme to, čo tradične my, evanjelickí kresťania, veríme o svätých. Pri úcte a vážení si názoru našich spoluveriacich kresťanov, napríklad menujeme slovenských, ktorí inak vnímajú svätých. My vychádzame z Božieho slova, lebo pre nás je ono autoritou a ono sa na základe vzájomných citátov v Božom slove vysvetľuje. Veríme, že nikde v Biblii nenachádzame miesta, kde by sme sa mali ľuďom, ktorí zomreli, hoci by boli aj neviem ako dokonalí,
utiekať, modliť sa a podobné veci. Teda pre nás uctievanie svätých alebo modlitba svätým je považovaná za narušenie prvého Božieho prikázania, ktoré nám hovorí: ja som Hospodin tvoj Boh, nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Samozrejme, podľa augsburského vierovyznania tzv. Svätí, ktorí vo svojom živote dokázali mnohé cnosti, sú pre nás príkladom a sú veľmi dôležití, aby sme si všímali životopisy týchto svätých v histórii, ako odolali všelijakým pokušeniam v ťažkých časoch, ako trpeli pre Krista a dávajú nám vlastne príklad toho, ako treba byť verný Pánu Bohu i v radosti, i v ťažkosti životnej. Preto svätých si vážime, v tom zmysle ich uctievame. A najmä Matku Pána Ježiša Krista, o ktorej v Biblii naozaj máme napísané, že ju blahoslaviť budú všetky pokolenia. Ale ako biblickí kresťania nemôžeme sa modliť napríklad Márii, lebo ona je tiež žena, ako aj my. Je síce matkou nášho Spasiteľa, ale nie je Boh. A jedine Boh môže byť prítomný na rôznych miestach a rôznych, povedzme si, podmienečne časoch. Teda modlíme sa Bohu, ktorý sa nám zjavil ako Otec, Syn i Duch Svätý. Ešte naši reformační otcovia za toto učenie dávajú biblické argumenty. A tak v prvom liste Timoteovi čítame: jeden je totiž Boh a jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Ježiš Kristus. Teda Ježiš Kristus je tá naša jediná cesta k Pánu Bohu, ktorý je vtelený Boh v ľudskom tele, Boh a človek. A on je ten spoj medzi našim pominuteľným svetom a tým duchovným, nepominuteľným Božím svetom. On je tá cesta, on je ten prostredník medzi našim svetom a tým duchovným svetom. Nepotrebujeme iných prostredníkov, keď máme priamo tu Božieho Syna, Pána Ježiša Krista. On je jediný spasiteľ, veľkňaz, trón milosti a orodovník pred Bohom za nás. On jediný zasľúbil, čítame v augsburskom vierovyznaní, že vypočuje našu modlitbu. Podľa písma to je najväčšia bohoslúžba, keď toho Ježiša Krista vo všetkých potrebách a okolnostiach hľadáme a z celého srdca vzývame. U Jána v prvom liste, 2. kapitole čítame: a keby niekto zrešil, máme prímluvcu u Otca Ježiša Krista spravodlivého. Teda on, ktorý svojím životom, smrťou a vzkriesením nás vykúpil, sa prihovára za nás aj u Otca Nebeského a je našim advokátom alebo našim zástupcom pred Svätým Bohom. Zobral všetky naše nedokonalosti, hriechy a vierou v Neho a potom následným menením života na lepšie mocou Ducha Svätého, tretej osoby Svätej Trojice, my ľudia môžeme byť aj večne spasení. Možno pre niekoho sú toto také až hlboké, nepochopiteľné duchovné myšlienky, ale verím, že Pán Boh nám dá všetkým jasne pochopiť, že jedine Jemu patrí sláva. Ľudí svätých si máme vážiť, ale jedine Jemu sa môžeme modliť a u Neho hľadať odpustenie a spasenie. Amen.
Dnes sa začalo letné počítanie času. Možno vám v tejto chvíli chýba tá hodinka, čo sme spali menej, tak využite popoludnejšie chvíle na oddych, možno aj na ten popoludnejší spánok. V každom prípade využite zvyšok tohto nedeľného dňa najlepšie, ako viete. Strávte ho s tými, s ktorými by ste chceli byť možno aj počas pracovného týždňa, ale záväzky vám to nedovolia. No nezabúdajte aj na naše programy, už na reprízne vysielanie S vami a pre vás zajtra o 14:00, tiež v stredu večer po 22:00 hodine. Vážni diváci, toľko na dnešok, nové obsahy a túto reláciu, čiže ďalšie číslo tejto relácie, môžete sledovať znovu o týždeň. Dovidenia.